náboj, viem robiť aj vojenské náboje, lenže vojenské náboje majú tombakové jadro, tvrdokovové a majú diameter 310, toto má diameter 308 by som. Takže ja vás chcem naučiť to, aby vás pri prvej nejakej náhodnej prestrelke vládu neodpravil, takže využívať prekážky, vedieť sa pohybovať, mať nejakú tú taktiku. Poďte. Dobre, keď sme toto zvládli. Ja sa do toho starám. Keď mám všetko pod kontrolou, kričím čo? Kričím kryjem. Dobre si to tu zapri, nech to nevypacka. Jo? A môžeš. Všetko. Dobre, keby zbraň, znamená, najprv zásobník, vidíš, že si išiel z keby si tam mal náboj, tak si nabiješ nohu. Je to ľahké pomýliť sa pri tomto. Hoď na zem ten zásobník. OK. Spusti. Ne. Do priestoru terčovra na istoty. Keby sa náhodou ten náboj mal, nech ho vypustí tam, zaistí. Dobre, tu nemáme nič. A hotovo. Dobre, toto je v pohodičke všetko. Tak to zakreslíme, nech vidíme ostatných zásahy. OK. Ktoré sú moje? Je to tu? Hej. Všetko, čo je tu, je dobré. No, to, čo je mimo, to krúžkujem. Takže toto je tvoje, to je dobré. Super. Môžeme si dať potom zlahu na toto. No, to by bolo fajn. Je nás tu dosť. A to je presné, to sa dá. Super. Po čínsky? Zoberiem si. Mám si nabiť, lahnuť, alebo... Môžeš si v lahu vyskúšať. Hej. Je to ťažké. Dobre. Trúfaš si ísť na C-čko? Prosím? Či si trúfaš ísť na C? Kde máme C-čko? Počkaj. Vľavo dole to vyťaží. Vľavo, dole... No, písmeno C. Áno, hej. Áno. To je vlastne ABC. Hej. Môžeme. Tak. Martin, môžem, hej? Áno. Máš čas, kľudne. Dole, tak. Červená. Pekne, pomaly. Toto išlo už mimo. Zaistiť. Môžeme ísť? Poďme tam. Ešte odložím. Marian, poďte, počúvajte. To bude 5x2. To je vám 9 vám 2 plus 3. Prečo? Ja potom by si sa naučili rozmýšľať a rýchlo rozmýšľať, by si vyhodnocovať situáciu. Keď ti poviem 2 plus 3, vystrelíš, tak chýba, to číslo tam není. Rozumiem? Vy musíte pri tej strelbe rozmýšľať, aj rýchlo, ale rozmýšľať. Hej, 2 plus 2, 4, bum, hej, tam strelíš. 3 plus 2,
Strieľaš? Nestrieľaš. Áno, keď vystrelíš, chyba. Je to tam. Plus minus. Hej, dve hranice, No. dve prestrelené cez seba a jedna trošku hore. Čo si tráfal? Super. C. C? A trafil si normálne to Cčko? No, párkrát trafil. Poďte jeden. Dajte si. No čo? Môžeme ísť? Nazdar. Čau, ja som Kubo. Tomáš, čau. Ahoj. Tak, Martin. Tomáš, Čaves, ahoj. Ty si náš? Ešte nie. Tak, Dneska si prvýkrát na výcviku? hej. Plánuješ sa pridať? No jasno. Hej. Jednak, že vás sledujem teda už nejaký ten čas. Neviem, možno rok, 3/4 roka. Dosť. Takže no. Dobre. A čo Takže... ťa neodradilo k nám pridať sa? Prosím? Čo ťa neodradilo k nám Vieš čo, toto pridať? mi asi chýbalo, aby som sa takže šupol medzi vás. A ty si nebol v SBčku, bol si v SBčku? A sledoval nie. si všetko? Asi nie. On si ho nepoznal? Koho? To je jedno. OK? A jak si začal vnímať akože toto? Vieš čo, tým, že ja chodím na bushcraft, vlastne zase iná kategória, stávanie bunkrov. No, je to... Tak, hej, no. A vlastne nejak cez chalanov z východu, čo tu vlastne tiež prezdielávali, tak nejak tak som sa dostal asi k vám. Ty si vyhral tú súťaž, ak sa Hej. Hej. Takže to mi len utvrdilo to, že mám ísť ku vám. O jeden terč naviac. Je to veľmi jednoduché, ja vám budem hovoriť súčet, alebo počítanie, alebo násobenie, alebo delenie nejakého čísla, ktoré sa bude nachádzať kreslené. Je to v krúžku, to číslo poviem. S tým, že vy sa potom otočíte, začínam v tej pozícii, poviem číslo, trefnem 100, otáčam sa, zamerím a strieľam stovku. Vystrieľam stovku, prebijem si a strieľam na druhý terč, potom kde sú čísla. Čiže za každým prebíjam. Nie, mám dva zásobníky. Na zásobníku mám ten jeden počet nábojov, rozdelenie koľko bolo, neviem koľko komu vystalo. Čiže ty musíš ten súčet nastrieľať. Ne, ty nenastrieľaš súčet. Ja ti napríklad poviem, že koľko je 9x2? 18. 18, strieľaš 18. OK. 18 výstrelov. Nie, 18 strieľov. A je tam 18 alebo 1 a 8? Je tam 18. No dobre, povedz. Ale bol by si veľký macher, keby hento nastrieľaš. Aby si trafil. Dáte ruky dáš, to úlohou je iba to, že máš ruky pre očami, vyhnem sa, alebo aj môžeš tu, nemôžeš sotiť, vieš, len aby si ja zase neotáčal zo zbraň. Hej. Desať plus 1. 11! Strieľaj! Strieľaj 11, strieľaj! Závada zbranie! Opravená! Ešte raz! Strieľaj 11! 11, strieľaj stále 11! Jasne, však pol metra odtiaľ, aby netrafil. Pôjde na pol metra. Prebíjam! Strieľaj 9, trojuholník 9! 9, strieľaj 9! 9, strieľaj trojuholník 9! Tam dole, no. Rovno pásko. To je môj. No teraz budem mať, ale nemal som. Strieľaj, stále 9, Možno, že ti tam strieľaj! bordel nám asi. Nábojov. Môže byť. Chalani, lúčim sa s vami. Idem na bojište. Na bojište. Idem. Nech stíham všetko. Poď najprv na sucho. Pomeň šikovno, už to tam malo byť. Strieľaj, pomeň. Hop, hop, pomeň.
Dáš si strelecký postoj, zamier si na... Strieľaj. A teraz on spustí Poďme zbranu. rýchlo, už to malo byť tá strela. Poďme, opätuj palbu, Trošku opätuj nižšie. palbu, poďme. Na spode, to je Poďme, terča, poďme, tak. poďme. Poďme. Ja Strieľaj. ti dám signál Strieľaj. a zamieríš proste. Je o to, čo najrýchlejšie zrovnať mieridlo. Šikovno prebíjam, dole sa daj, dole No sa daj. vyskúšaj si to, ideme na sucho. Jak prebíjaš? Prečo Dolu. si si nedala? Nízka pripravenosť. Pripravený? A v kľude teraz, dobre? 2 do stredu, 1 do Strieľaj hlavy. si tam v kľude, čo máš. No, môžeme ísť na to? Dobre. No, strieľaj. Je s tým restom? Pripravený? Dobre, zaistiť. A znova. Nízka pripravenosť. Z tej krátkej strieľali, z malej, tak... Strelecký postoj. Troška lepší. Tak. Nepotrebno, že plný prst na... Strelec pripravený? Áno. V podstate, že Zaistiť? To už bolo lepšie. Vyťahni zásobník, zaistí zbraň, záver v zadnej polohe, Dobre, low ready. skontroluj komoru. Nízka pripravenosť. Klikni, že nepovolíš ho. Zbraň tak nízko, aby si, Potom keď sa chytíš hlavou, tuším rest aby pažba nezavázala brade. streliť a Pripravený? to je lepšie, že si to nevidíš. Dobre. Zaistiť, vybiť. Ďalší. Ďalší, 9. Hej. Tú teóriu vám vysvetľoval kolega? Musíš na túto nohu, keď dopadneš strelať, hej? Ty strelaš, že bum, vtedy strelaš. Na túto nohu strelaš. To je na zemi. Môžeš si pripraviť. Martin, môžeme? Môžeme. Nebudeš ho predbiehať, dobre? Kontakt. Hop. Pomaly, lakeť ku sebe. A ideš. Poď. Nezasekávaj sa. Koľko ste tam mali? 10. Nastane, už iba od tejto strelaj. Červená! Čo robíš? Vyťahni zásobník najprv, zaisti zbraň. Šikovno, poďme. Zaisti zbraň. Super. Dajte ale rukavice, lebo toto je vrela. Ide ďalší? Áno, ale môžete zatiaľ ísť, my si to nabijeme. Ja už mám nabitú. Akože mám... Chodíš, keď ideš v strode. Nie,